Počas podpisu exkluzívnej dohody medzi spoločnosťou Huawei Technologies a spoločnosťou Nyelektrodom na Slovensku sme sa generálneho manažéra Huawei Technologies pre Slovensko opýtali na postavenie tejto firmy u nás. Odpovedal nám, že na tomto trhu, ktorý je veľmi výrazne orientovaný na predaj smartfónov cez operátorov, sa spoločnosti Huawei darí veľmi dobre. Napríklad u operátora O2 sú často na prvom mieste, veľmi dobre sa im darí aj v Orange, ale takisto aj v Telekome. Pozícia Huawei pritom veľmi závisí od konkrétnej prebiehajúcej kampane. Yeah, so far it's okay because I think we have reached the Pýtali sme sa samozrejme aj na to, či je Huawei spokojný so svojou pozíciou u nás. Dostali sme odpoveď, že firma je so situáciou celkom spokojná. Za posledné roky totiž Huawei dosiahol na Slovensku taký nárast, aký sa nepodaril nikomu inému za toto obdobie. Hoci si Huawei jasne uvedomuje orientáciu slovenského trhu na operátorov, nezanedbáva ani otvorený trh. Ten má totiž rastúci trend, ľudia sa už nechcú viazať u operátorov. Práve preto Huawei podpísal exkluzívnu spoluprácu s Nyelektrodom, ktorý je najväčší retailový predajca smartfónov na Slovensku. Ďalej sme sa rozprávali s riaditeľom Huawei Technologies pre Slovensko a Českú republiku, ktorý takisto poukázal na rozdiely medzi našimi dvoma trhmi. V Českej republike sa predáva podstatná časť telefónov cez otvorený trh, na Slovensku sa väčšina smartfónov predáva cez operátorov. Pre zákazníkov, pre Huawei, ale takisto pre Nyelektrodom je podstatné, že podpisom zmluvy s Huawei na Slovensku vzniká ďalší predajný kanál a tento bude fungovať nadštandardne. Ani operátori týmto krokom neutrpia, pretože sa nemusia starať o distribúciu telefónov. Zákazníci si jednoducho vložia ich kartu do svojho smartfónu a začnú využívať ich služby. Zákazníci si pritom môžu veľmi detailne pozrieť produkty Huawei priamo na pobočkách Nye na celom Slovensku. Tento krok tak vylepší postavenie Huawei na Slovensku, ale negatívne nezasiahne operátorov u nás. Ďalej sme sa pýtali na to, ako je možné servisovať Huawei telefóny. First of all, we have a stock of phones that are used. Zistili sme, že existujú dve úrovne opravy. Jednak je to možnosť priamej výmeny pokazeného telefónu za nový, pričom takýto sklad kusov na výmenu sa nachádza aj na Slovensku. Za druhé je tu možnosť zaslania chybného kusu do servisu. Servis Huawei sa pre celú Európu pritom nachádza v Českej republike. V tomto prípade balíček zanesie aj prinesie kuriér. Ktorý spôsob sa pri oprave použije, závisí od úrovne podpísanej zmluvy so zákazníkom. Naša ďalšia otázka smerovala k tomu, v čom tkvie úspech Huawei. Pán riaditeľ nám vysvetlil, že je to kombinácia viacerých faktorov. Predovšetkým je to výhodná cena produktov, ale to nie je tá rozhodujúca časť celkového úspechu. Pridáva sa k tomu aj kvalita spracovania, ktorá patrí k najlepším na svete. Huawei používa tie najlepšie komponenty, prispôsobuje operačný systém tak, aby sa dal ľahšie používať a softwarové updaty vykonávajú častejšie ako ostatní výrobcovia. Navyše, zavádzajú do smartfónov funkcie, ktoré ostatní len nasledujú. Ide napríklad o dvojitý fotoaparát v zadnej časti telefónu Huawei P9, kedy sa výrobca spojil so známou značkou Leica na vytvorenie vynikajúcej fotozostavy. A pýtali sme sa aj na Honor. Pán riaditeľ nám povedal, že slogan pre Honor je byť odvážny, a to aj Honor je. Honor je značka predovšetkým určená pre mladých ľudí, akčných ľudí. Prináša výborný pomer výkon/cena a celkové sú to telefóny pre zábavu. Riaditeľovi sa pritom značka Honor páči, sám občas tieto telefóny aj používa. Je to podľa neho veľmi dobrá voľba. I think it's a good match. Aj tohto riaditeľa sme sa opýtali na postavenie spoločnosti Huawei u nás. Dostali sme odpoveď, že každý by chcel byť samozrejme na pozícii číslo 1. Ale na Slovensku je ešte stále dosť priestoru aj pre viaceré značky. A navyše to nie je Huawei, kto bude rozhodovať o budúcnosti smartfónov. Najdôležitejší sú totiž zákazníci. Tí v skutočnosti rozhodnú. Ak budú zákazníci s produktami spokojní, bude spokojný aj Huawei. Z tohto hľadiska je úplne jedno, či ste na pozícii 1, 2 alebo 3. Ďalšia naša otázka smerovala k špecializovanému showroomu spoločnosti Huawei. Zistili sme, že Huawei do konca roka otvorí showroom v Českej republike a robia sa aj kroky na jeho otvorenie na Slovensku. Aktuálne sa hľadá pre slovenský showroom adekvátny priestor, ktorý by bol navyše dobre prístupný verejnosti. Práve v takomto showroome bude priestor na prezentáciu celého spektra produktov a preto bude aj dôležitý bod dostupnosť vybraného priestoru. Musí sa tu dať dobre zaparkovať a takisto priestor musí byť dobre dostupný verejnou dopravou. Generálneho manažéra Huawei Technologies pre Slovensko sme sa na záver opýtali na jeho dojmy práve z našej krajiny. Ako je to vlastne možné prežiť v Bratislave bez znalosti nášho jazyka a v úplne inom kultúrnom prostredí, ako je v jeho domácej Číne? And I think I am a newer and a stranger in this country, but I think
because this country is small, but people is friendly. And small means good. Here is no traffic. Odpovedal nám, že Slováci sú podľa neho veľmi priateľskí ľudia. Ocenil aj úroveň vzdelania. Je u nás síce nováčik a cudzinec, ale páči sa mu tu. Slovensko je pre neho krajina maličká a priateľská. Podľa neho tu nie sú dopravné zápchy a v podstate miluje Bratislavu s krásnym výhľadom na Dunaj. A to, že nevie po slovensky, nie je pre neho problém, ale niekoľko slovíčok sa už naučil.